Gymnázium v Hlohovci od 11. júna vstupuje do dejín s novým názvom. Škola nesie meno významného slovenského básnika a esejistu Ivana Kupca. Slávnostnej chvíle sa zúčastnil predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikúš, primátor mesta Hlohovec Ján Dlhopolček, poslanec vyššieho územného celku Trnava Milan Domaracký, zástupcovia ministerstva školstva a krajského školského úradu a medzi hostiami nechýbali ani členovia rodiny básnika Ivana Kupca a pedagógovia. Riaditeľke gymnázia Gabriele Fajtlovej čestný názov odovzdal Ľuboš Černý, zástupca ministerstva školstva a telesnej kultúry Slovenskej republiky. Ako dlho vaša škola čakala na túto udalosť a čo to pre vás znamená? Znamená to pre nás veľké uznanie. V podstate iba tá škola dostane čestný názov, ktorá preukáže isté výsledky vo výchovno-vzdelávacej oblasti, v oblasti mimoškolskej, v oblasti práce so žiakmi, kružkovej činnosti, v súťažiach. A tu sa teda skutočne máme čím pochváliť s účasťou žiakov na stredoškolskej odbornej činnosti, predmetových olympiádach a dokonca aj tými najvyššími kolami, ako sú medzištátne a medzinárodné kola. Takže asi v práci pedagógov to bude, že škola dostane čestný názov a v podstate je odmenená za prácu, ktorú odviedla. Práve na základe myšlienky Tibora Mikuša, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a predsedu Trnavského samosprávneho kraja, ktorý mal takú myšlienku, že treba dostať do povedomia žiakov významné osobnosti z regiónu najbližšieho, tak sme sa zamerali na túto oblasť literárnu a práve tu sme našli vďačný objekt a to je Ivan Kupec, rodák z Hlohovca, dokonca rodákmi z Hlohovca sú i jeho rodičia, čiže jeho korene siahajú tu na veľmi hlboko. Máte nejaké plány do budúcna? Čo by ste chceli z touto školu teda spraviť v budúcnosti najbližšej? Čo sa týka výchovno-vzdelávacieho procesu, stále napredovať. Čo sa týka materiálneho zabezpečenia, tam je potrebný veľký krok urobiť dopredu. Je to modernizácia vyučovacieho procesu na báze informačno-komunikačných technológií a v súčasnosti v lete tohoto roku sa začne s rozsiahlou rekonštrukciou školy, ktorá je skutočne už v stave po 73 rokoch v takom, akom je a už si zaslúži nové šaty, takže ich dostane. Na pamiatku života a diela Ivana Kupca bola odhalená i pamätná tabuľa. Zasadením mladej lipy symbolicky zapustia korene i nové udalosti, ktoré budú gymnázium sprevádzať počas ďalšej existencie. Prijali sme stratégiu, zodpovední ľudia dlho rozmýšľali, akú osobnosť navrhnúť. Myslím si, že Hlohovčania vybrali naozaj veľmi dobre. Pán minister akceptoval návrh kraja, takže to nie je len imidž, ale je to dávanie pozitívneho príkladu mládeži priamo z mesta alebo z časti kraja, kde do školy chodia. A v tomto prípade pán Ivan Kupec, významný básnik, prekladateľ, eseista, spisovateľ, redaktor, je určite človekom, ktorého dielo, životné postoje môžu inšpirovať aj mladých. Podujatie pokračovalo v refektári Vlastivedného múzea, kde pre hosti pripravili program študenti gymnázia pod vedením magistry Evy Barekovej. Tam je tabuliek ako v každej škole. Ktorú máš na mysli? Predsa tu hneď pri vchode. Je na nej čosi ako Ivanovi Kupcovi. Ty ho poznáš? Vieš, kto to bol? No, asi niekto dôležitý, ale... Dievčence,
A čo vy tu ešte robíte? Veď už je dávno po vyučovaní. A ty si zase kto? Som duch tejto školy. No, tak o tebe som už aspoň počula. Vraj si nás navštívil naposledy, keď naša škola oslavovala 70. výročie svojej existencie. A teraz, Miška, práve my, iba my dve z celého Gimpla stretávame ducha školy. Ale prečo? Prečo práve my? Po viac ako 70 rokoch moja drahá alma mater dostáva meno Gymnázium Ivana Kupca. O spomienky a zaujímavosti zo života svojho otca sa s hostiami podelila dcéra Ivana Kupca, Danuša Meuzinová. Ivan Kupec sa narodil 21. oktobra v Hlohovci v rodine poštového úradníka a učiteľky. V našom meste vychodil i základnú školu. Po skončení štúdia pracoval ako novinár, redaktor a šéf-redaktor vo viacerých denníkoch a vydavateľstvách. V období normalizácie nemohol publikovať vlastnú tvorbu a tak niekoľko rokov pôsobil v slobodnom povolaní, kde sa venoval prekladu a editorskej činnosti. Zomrel v Bratislave 15. mája 1997. Bola by to veľká česť pre neho a zadozučnenie za tú jeho prácu, všetko, čo spravil pre slovenskú literatúru. A tým, že pochádza z Hlohovca, z vášho Fraštáku, tak bola by to pre neho dvojnásobná česť. Keď som sa dozvedela od pani riaditeľky Fajtlovej, teda, že sa to podarilo vybaviť, tak som bola, môžem povedať, ako dieťa svojho otca, rodiča, neskonale pyšná, že dobre mi to padlo skutočne. Aký bol človek Ivan Kupec vašimi očami ako očami dcéry a ako pristupoval k svojej práci? Bol nesmierne otvorený, tolerantný, liberálny, niekedy až moc a svoju prácu bral neskonale poctivo. Tu rastie pravda ako divá tráva. Berte si ju, natrhajte si z jej bielých vôni. Tieto verše budú odteraz každé ráno vítať študentov gymnázia Ivana Kupca v Hlohovci. Za požičanie názvu jej najvyšším rezortným morálnym ocenením práce pedagógov a kolektívu žiakov. Nesením názvu významného básnika sa škola zaväzuje i naďalej šíriť myšlienkový odkaz tejto osobnosti a udržiavať vysokú úroveň vzdelávania.